Balada o hnačke. Iž jel Jano ráno z Hodov, bělou cestou kráčel domov. Hodina už se jedna bola, ľudia išli do kostola. Jano pokojne si kráča, zahryzuje do koláča. Sem tam dotkne zahlad vína, čo mu dala jeho striná. Jano stále stretá ľudí, čo si samu v bruchu budí. Trikrát prdne a to stačí, že sa na něho hnačka tlačí. Lenže ľudí plná cesta, hovno v ryti nemá miesta. Ani kríčka, ani stromov, trebalo by zájsť si domov. Prdul ešte zo 3 razy. To sú predposledné fázy. Jano v behu vpred sa drie, len, že sa neposereje. Hlava mu od strachu pulká, hovno mu do gatí kuká. Už je zle, hej veru áno, čo som sa nevysral ráno. Teraz utekať ho súry, sračka v ryti mu už zúry. V behu odopína remeň, odpadne mu gombík jeden. Už je celkom blízko hajzla, v tom do gatí sračka švajzla. Jano ako skala stojí, pohyb urobiť sa bojí. Už je celkom bez nádeje, sračka sa po lítkach leje. Blízko hajzla stojí smutne, v tom zareve preukrutne. Mocným hlasom do vetra, chýbalo len pol metra.